Knížesa Javor, ponad brezy, hory. Knížesa, kníže, chýli sa ľahúčko, háju tichému, orol prehovorí. Milý tvoj pokoj, hájček zelený, každá halúska s mocami divnými, keď šumie, šumie prebúdza dumania, ktoré zahasli s časami dávnymi. Šumie, šumie, tak je srdcu milo, jak by sa dačo, ale ako snilo. Oj, zelen, zelen, hájček zelený. Okolo mňa sa chmári čierne vijú, znad mňa, spopod mňa hromy vyvierajú. Ja letím, letím, kým ma nezabijú. Ja strechy nemám, ja kde sadnúť nemám. Hrom mi ukáže miesto, kde ležať mám. Okolo mňa sa chmári, hromy vijú. Ja letím, letím, kým ma nezabijú.